To je presne o tom. Ja sa pýtam, s kým to tu pre Boha superíme? Je tu nejaká súťaž myšlienok? Je tu niečo, čo by tú spoločnosť zaujalo? Veď buď nás chcú zatvoriť, ako je možné, že na mítingu 17. novembra sa vykrikovalo, že do basy? Povedzte mi, prečo ja, tu pán minister vnútra, tu Andrej Danko, mám ísť do basy. Povedzte mi jedno jediné podozrenie. Povedzte mi. Lebo také neexistuje. Ale oni tam stoja a to je tá teplá kopa piesku a to sa im strašne páči. Do basy, do basy a do basy. A prečo mám ísť do basy? Viete, ako to je nebezpečné? Potom transparenty, že nestal sa žiadny atentát. To teraz sa vám takto tu rozopnúť a vám niečo ukázať? Ako sme sa všetci zbláznili? A potom samozrejme všetci kričia, prepáčte, že to je taký motherfucker, a to je mafián, a to je ruský agent, to je Putinov agent, a potom sa čudujete, že príde nejaký poloblázon, zoberie zbraň a v mene opozície ma chce zabiť. Čo chcete ďalej ešte? Čakáte, že kto zoberie samopal a teraz nepreháňam, viete, že stále pripomínam nebezpečenstvo podobné situácie. Čakáte na to, že niekto zoberie samopal a vystrieľa obchodný dom? To sa môže stať. To bezpečnostné riziko na Slovensku je takéto vysoké a spôsobené tým, čo sa deje na tých mítingoch. Prečo nepovedal nikto z tých opozičných predstaviteľov, nebláznite, dajte ten transparent dole, alebo tie transparenty, že atentát sa nestal. Ale im sa to páči, lebo cítia zodpovednosť za to, čo urobili. Oni dobre vedia, že ten atentát nebol preto, že som niekomu prebral frajerku, alebo že som ja neviem, čo urobil. Že ten atentát bol preto, lebo som mal nejaké názory. Im sa páči, že kričia do basy, lebo iný program nemajú. Aký majú iný program? Skompromitovať, to znamená nakydať na nás, poslať na nás všetky kontrolné orgány z Európskej únie, povymýšľať si, blokovať Maroša Šefčoviča. Keď to nevychádza, tak nás teda pozatvárať. Keď nás nechcú pozatvárať, alebo to nejde, tak nás teda postrieľajú. To je celý program slovenskej opozície. A vy od nás chcete, a teraz mi hovoríte, že či to je v demokratickej spoločnosti pekné, keď táto opozícia si robí, čo chce? A my sme povedali, 12 hodín musí stačiť, veď nám to bežne robili. A vy teraz prečo tú otázku otvárate?